Vidíš, ako ide tlačovka? Ide tlačovka. Dobrý deň. Na hlavu. Zrobme si trošku asi rozostupy. Zrobme si trošku rozostupy. Rozostupy si spravom pre istotu, kde nás sa to nahejtovali. Dobrý deň, vítajte na Ministerstve zdravotníctva, ktorý sa pomenuje na zasadnutí vlády, kde vláda prijala opatrenia v súvislosti s kritickou situáciou vnútra. Vidíme sa tu na Ministerstve zdravotníctva Marek Krajčí, minister zdravotníctva veci rodiny Milan Krajňa, minister školstva Bratislav Gruli a primátor mesta Nitry Marek Hartas ako zástupca za všetky koaličné strany. Sa páči, pán minister. Ďakujem pekne za slovo. Príjemné popoludne prajem. Dovoľte, aby som vás informoval so závermi mimoriadneho zasadnutia vlády, ktoré bolo zvolané vzhľadom na mimoriadne vážnu epidemickú situáciu v územnom obvode okresu Nitra. Vláda sa rozhodla, že v tomto územnom obvode od 11.1. od 5. hodiny rána, teda od pondelka, zavedie sprísnenie zákazu vychádzania, ktoré momentálne platí na území celej Slovenskej republiky a bude sa vzťahovať aj na cestu do zamestnania, na cestu do prírody a takisto aj na sprevádzanie dieťaťa do školského alebo predškolského zariadenia. Výnimku z tohto zákazu budú mať osoby, ktoré budú mať pri sebe potvrdenie o negatívnom PCR teste alebo antigenovom teste a vzhľadom na tento zákaz vychádzania, ktorý vláda zaviedla, a tým pádom vláda doporučuje samospráve územného obvodu okresu Nitra, aby celoplošne pretestovala všetkých obyvateľov v troch testovania, ktoré by mali byť s týždennými intervalmi, najlepšie víkendové testovania. Tým pádom zabezpečí každému jednému občanovi možnosť nechať sa pretestovať a teda každý jeden občan, ktorý bude potrebovať cestovať do zamestnania, nakoľko nebude mu umožnený mať home office,
a eventuálne takisto aj na cesty do prírody bude nevyhnutné, aby občania mali pri sebe negatívny test. A takisto by sme chceli informovať, že vzhľadom na túto situáciu aj polícia Slovenskej republiky bude dôsledne monitorovať dodržiavanie tohto zákazu vychádzania, či už pri vstupe do územného obvodu okresu Nitra, Námatkovo, ale takisto aj v priebehu alebo na území celého tohto okresu. Takisto bude polícia realizovať dohľad nad dodržiavaním verejného poriadku aj počas testovania. A takisto chceme veľmi pekne poďakovať nielen samospráve, ale aj ozbrojeným silám Slovenskej republiky, ktoré tým, že boli vyzvané samosprávou, poskytnú súčinnosť pri celoplošnom testovaní obyvateľstva v tomto okrese. A toľko zatiaľ z mojej strany, aby som ešte poprosil o krátke vyjadrenia aj koaličných partnerov. Nech sa páči, poprosím pána ministra práce sociálnych vecí Milana Krajniaka ako prvého. Dobrý deň, dámy a páni. Chcel by som začať tromi poďakovaniami. Najskôr by som chcel poďakovať občanom Slovenskej republiky, všetkým ľuďom, ktorí na Slovensku žijú, že zobrali vážne tie posledné sprísnené opatrenia, ktoré sme zrealizovali na Silvestra minulého roku. Nechal som si vytiahnuť teraz posledné štatistiky o mobilite na Slovensku a vyzerá to tak, že po tom takom medzivianočnom alebo medzisviatkovom uvoľnení po 1.1. tá mobilita výrazne klesla. A to je veľká vďaka alebo príležitosť na to poďakovať občanom, pretože len tým, keď budeme takýmto spôsobom pristupovať k týmto opatreniam, sa z toho čím rýchlejšie dostaneme. Druhé moje poďakovanie patrí všetkým starostom a primátorom, ktorí možno niektorí aj prehodnotili svoj postoj k tomu plošnému testovaniu, ktoré sa realizovalo na jeseň. A som veľmi rád, že pristupujú k tomu jednotlivé mesta a obce veľmi zodpovedne a aktívne. Dokonca tak, že momentálne vláda by možno až nebola schopná uspokojiť všetok ten dopyt po plošnom testovaní v jednotlivých regiónoch Slovenska. Je to výrazná zmena oproti jeseni, kedy na to bol sporný názor, myslím, že teraz už ten názor je v celej spoločnosti jednotný, že voči pandémii, aby sme ju čím skôr zvládli, máme iba dva nástroje. Obmedzenie mobility a obmedzujúce opatrenia z hľadiska prevádzok a ďalších podujatí, kde sa môžu stretávať ľudia. A druhá vec je plošné testovanie a opakované plošné testovanie. Veľmi si vážim primátora Trenčína, pána Rybníčka, ktorý už pred Vianocami zorganizoval v Trenčíne a okolí plošné testovanie. Ale ako sa ukázalo, toto plošné testovanie pomohlo nárast šírenia covidu v Trenčíne a okolí zastaviť, o troštičku aj zmierniť, ale nedošlo k takému výraznému poklesu, ako to bolo na jeseň na Orave a v Bardejove. Preto sme sa rozhodli pristúpiť k tomuto kroku dnes tak, že budeme vyžadovať negatívny test na to, aj keď ľudia budú chodiť do práce, alebo aj keď ľudia budú chodiť mimo zabezpečenia život zabezpečujúcich potrieb, ako je, čo ja viem, ako sú napríklad potraviny alebo cesta k lekárovi. Výnimku budú mať deti do 10 rokov. Tretia vec, za ktorú by som chcel poďakovať, sú to veľkí zamestnávatelia, ktorí sa tiež chopili iniciatívy a viacerí pravidelne testujú svojich zamestnancov. A práve preto sme na dnešnom rokovaní vlády najväčšiemu zamestnávateľovi v Nitre a okolí spoločnosti Land Rover Jaguar povolili to, aby pretestoval svojich zamestnancov už od zajtra a pozajtra, to znamená štvrtok, piatok sa bude testovať viac ako 5000 ľudí v Land Rover Jaguari a aj v dodávateľských reťazcoch, ktoré sídlia priamo v areáli tohto výrobcu. A budeme tieto testy uznávať, to znamená tie testy, ktoré vykonajú v spoločnosti Land Rover Jaguar, budú platiť rovnako ako tie testy, ktoré budú vykonané na iných odberných miestach. A chcel by som tiež vyjadriť nádej, že takýmto spôsobom budú zodpovedne pristupovať k tomu aj ďalší veľkí zamestnávatelia a čo najskôr nabehneme aj v iných regiónoch na tento režim.
Na záver by som chcel povedať, že dobrá správa v tejto zlej situácii je v tom, že tie ilúzie o tom, že ako rôznymi špekulatívnymi návrhmi v priebehu 2 mesiacov sme zažili spustu, ako by ošvindlovať to, čo môžeme naozaj robiť, aby sme tú pandémiu potlačili, tak to už sa prežilo. Myslím, že sa to prekonalo. A každému je jasné, že máme iba 2 opatrenia, ja osobne som to opakoval mesiace a mesiace, a to je sprísnenie mobility a druhé opatrenie je plošné testovanie. Nemusí byť naraz na celom Slovensku, tak ako to bolo v tom celoslovenskom kole, ale musí byť v danom regióne plošné a prepáčte, že to tak poviem, musí byť povinné. Dobrovoľné testovanie funguje asi tak, ako dobrovoľný lockdown. Žiaľ, odskúšali sme si aj v Trenčine, kde veľmi zodpovedne k tomu pristúpili. Odskúšali si to Rakúšania, že keď je plošné testovanie na nejakom území dobrovoľné a nezúčastní sa ho naozaj každý, kto môže predstavovať epidemiologickú hrozbu, a to je každý z nás, tak to nefunguje. Nepomôže to zastaviť nárast šírenia vírusu. Preto som rád, že dnes je nám všetkým jasné, samosprávam, vláde, ľuďom, že musíme spolupracovať. Čím viac budeme spolupracovať a čím rýchlejšie, tým skôr sa cez toto obdobie, toto krízové obdobie dostaneme. Preto vláda poskytla Nitre a prilahlým obciam celému okresu k dispozícii vojakov, zdravotníckych pracovníkov, teraz myslím armádnych, poskytla testy, poskytla certifikáty a ďalšie logistické zabezpečenie a budeme podporovať takéto iniciatívy alebo ich aj sami iniciovať po celom Slovensku. A verím, že keď budeme spolupracovať tak, ako sa to ukázalo v Nitre a tak, ako sa to ukázalo v Trenčine, tak sa v priebehu januára čím skôr z tejto krízovej situácie dostaneme. Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi aj za stranu SAS poďakovať všetkým starostom a primátorom, ktorí sa či už chystajú, alebo už zorganizovali takéto testovanie, pánovi primátorovi Rybničkovi, ale do budúcnej pánovi primátorovi do Košíc, pánovi Polačekovi. A veľmi oceňujem ten prístup pána primátora Hatasa, ktorý bol odhodlaný osloviť aj vládu, aby zaviedol také prísnejšie pravidlá, ktoré povedú k tomu, aby sme naozaj znížili počet nakazených alebo infikovaných. Pre nás je to aj signál, hlavne pre školstvo, že aké máme spôsoby dostať deti do škôl. Na jednej strane sa očkuje, ale tam prebieha tiež určitý proces. A ten druhý nástroj je nástroj vyslovene iba testovanie a preto by som chcel vyzvať aj všetkých ostatných, či už starostov alebo primátorov, aby naozaj boli odvážni a pristúpili k tomu istému kroku, ako bol odvážny pán primátor Hatas, aby požiadal vládu, aby sme urobili takéto uznesenia, aby tie opatrenia naozaj boli takéto prísne, lebo toto je momentálne iba jediný spôsob, ako do budúcna v priebehu pár týždňov vieme dostať deti do škôl. A ja si myslím, že o tom už teraz ani nebudeme diskutovať a všetci sme si vedomí, že toto je ten prvotný cieľ, ktorý musíme dosiahnuť, aby sa vzdelávanie opäť naštartovalo nejakým spôsobom. A tak ako som spomínal, máme iba 2 možnosti, a to očkovanie a testovanie, a týmto by bolo vhodné, aby sme všetci pristúpili k testovaniu. My sme dlhodobo navrhovali, aby keď sme mali lepšie čísla a niekde v určitých okresoch tie čísla boli horšie, aby prebiehalo testovanie v tých horších okresoch. Momentálne to Slovensko sa naozaj nachádza už v takej fáze, že by sme postupne mali testovať vo všetkých okresoch a takýmto spôsobom znížiť či už mobilitu, alebo aj celkovú tú krivku. Ja ešte môžem potvrdiť, že v priebehu zajtrajšieho dňa do štátnych hmotných rezerv bude navezených 2,6 milióna testov, plus je pripravená opcia na ďalších 2,6 milióna testov, ktoré budú cez ministerstvo hospodárstva podpísané už tento piatok, takže do konca budúceho týždňa tu bude ďalších 2,6 milióna testov. V priebehu teda najbližších týždňov budeme mať k dispozícii viac ako 5 miliónov testov a týmto aj vyzývame všetkých pánov primátorov, aby naozaj oslovili jednotlivé ministerstvo alebo následne vládu, aby pristúpili naozaj k takýmto testovaniam, lokálnym testovaniem, ale za týchto podmienok, ktoré sú nastavené aj teraz. A opätovne ešte raz ďakujem pánovi primátorovi Hatasovi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem celej vláde, že
prijala toto uznesenie, ktoré vychádza z dola. Naozaj začal s touto iniciatívou riaditeľ fakulty nemocnici, ktorý videl presne, čo sa deje v tom našom regióne a že zúfalo potrebujeme pomoc. Ja si myslím, že akýkoľvek primátor, akýkoľvek starosta i hneď zareaguje na volanie riaditeľa nemocnice, alebo by zareagoval, keď mu povie, že jednoducho nestíha. Že ľudia budú umierať doma, na chodbách, v sanitkách, len kvôli tomu, že ich nedokážu príjmať alebo prijať v nemocnici. Preto to bolo pre mňa naozaj veľmi prirodzené. Som teda rád, že aj vláda dala toto uznesenie a budeme teda testovať v okrese Nitra najbližšie 3 víkendy. Testovanie sa začne vo veľkých fabrikách alebo vo veľkých výrobných závodoch vo štvrtok. Bude pokračovať v piatok. V Nitre budeme testovať v piatok po obede, v sobotu, v nedeľu a potom opäť ďalšie víkendy. V ďalších obciach by sa malo testovať počas víkendu. Práve teraz zasadá okresný krízový štáb Nitry, kde sa dohadujú ďalšie detaily. Ja som veľmi rád, že máme toto oficiálne uznesenie a tým pádom sa do tejto operácie taktiež vkladá armáda, ďalšie silové zložky, bezpečnostné zložky. Bez nich by sa to naozaj nedalo spraviť v takomto veľkom meritku. Je to spoločný projekt, je to projekt, ktorý vychádza z dola, prepája sa z hora. Podľa mňa to je ideálny systém na to, ako spolupracovať a ako bojovať proti covidu. Výsledkom by malo byť zníženie krivky pozitivity v našom okrese, ale zároveň by malo byť výsledkom toho, aby sa náš okres vrátil naspäť do života, aby sa naše deti vrátili naspäť do škôl. Pevne verím, že sa nám to podarí a takto o mesiac budeme ukazovať čísla, ktoré boli obdobné na Orave. Spolu to dokážeme. Dovoľte ešte, aby som pár slov k tej epidemickej situácii práve v tom územnom obvode okresu Nitra. Tá situácia je v súčasnosti ešte horšia, ako bola na Orave. Dokonca len keď porovnávame tzv. PCR testy, vy viete, že v súčasnosti sa realizujú desiatky tisíc aj antigenových testov a len keď sa pozrieme na PCR testovanie, tak tá situácia je momentálne už horšia, ako bola v tom období na Orave. Tá intervencia, ktorá sa udiela na Orave, tie 3 celoplošné pretestovania obyvateľov, vďaka obrovskej zodpovednosti a spolupatričnosti ľudí Oravy, mala enormne veľký efekt a zmysel, pretože následne sa tie okresy Oravy v tom celoslovenskom meritku posunuli na tie najlepšie priečky. Takže naozaj ten efekt celoplošného testovania, pokiaľ sa ho ľudia zúčastnia, ja chcem aj v tejto situácii pozvať všetkých ľudí na toto testovanie, má obrovský zmysel a má potenciál vyčistiť tento okres a tú spoločnosť ľudí, naozaj od tých najinfektnejších ľudí. Avšak je veľmi dôležité, aby tí, ktorí budú pozitívne testovaní, dodržiavali veľmi striktné karanténne opatrenia, ktoré im budú predpísané aj so svojimi rodinami, zostávali doma. A takisto je nesmierne dôležité, aby tí, ktorí budú mať aj výsledok testu negatívny, aby naďalej dodržiavali prísne epidemické opatrenia, pretože pri antigenovom testovaní zachytávame naozaj len akutné ochorenie a dá sa predpokladať, že u mnohých z nich, ktorí budú mať aj výsledok negatívneho testu v tejto epidemickej situácii za 2 alebo 3 dni už môžu byť vysokoinfekční. A preto chcem veľmi všetkých poprosiť, aby aj v prípade negatívneho testu dodržiavali všetky opatrenia tak, ako sú nastavené, takisto aj zákaz vychádzania, ktorý platí na celom území Slovenskej republiky, aby sa zriekli akýchkoľvek sociálnych kontaktov, ktoré nie sú nevyhnutné, keď sú tie sociálne kontakty nevyhnutné pre ich prácu alebo pre iné dôvody, je dôležité dodržiavať rozostupy, dezinfekciu rúk a najmä ochranné pomôcky. A samozrejme, ja prosím, aby všetci ľudia zostávali doma a mali teda tie úzke sociálne kontakty len s členmi spoločnej domácnosti. Tento zákaz vychádzania alebo lockdown, ako sa volí, je veľmi efektívny nástroj k tomu, aby sme znížili reprodukčné číslo vírusu, aby sme znížili
vážnu epidemickú situáciu na Slovensku, avšak vyžaduje zodpovednosť ľudí. A ja chcem veľmi pekne poprosiť nielen ľudí územného obvodu okresu Nitra, ale na celom Slovensku, aby sme dodržiavali tieto ďalšie týždne, tie opatrenia, tak ako sú nastavené, aby sme boli zodpovední, pretože len od tejto zodpovednosti budeme môcť potom počítať úspech, ktorý tento lockdown bude dať. Pokiaľ naozaj nebudeme zodpovední a budeme sociálne kontakty mať aj s inými ľuďmi mimo svojej domácnosti, je vysoké riziko, že to ochorenie môžeme dostať a takisto toto zaťaženie zdravotného systému na Slovensku, tentokrát najmä v južných oblastiach, je naozaj už kritické. Ja chcem veľmi pekne poďakovať pánovi primátorovi a takisto pánovi riaditeľovi Milanovi Dubajovi Fakultnej nemocnice Nitra za to hrdinstvo, akým zvládajú momentálne ten obrovský nápor hospitalizácií, infikovaných a žiaľ aj úmrtí. Chcem vyjadriť úprimnú sústrasť nad úmrtím aj zdravotníkov, ktorý zaznamenal tento okres, tých troch zdravotníkov, ktorí pomáhali pacientom. A naozaj ešte raz veľmi pekne poprosiť obyvateľov Slovenska a teda aj územného obvodu Nitry, aby sme boli zodpovední. Veľmi pekne ďakujem za to, že to tak bude a všetkým obyvateľom Slovenska naozaj držím palce a občanom Nitry, aby to testovanie dobre dopadlo. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste zodpovední. Treba si uvedomiť, že chodiť do prírody je dobrá vec. Buduje to naozaj teraz imunitu. Ja by som z tohto miesta možno chcel aj ľudí pozbudiť, že športovanie, chodenie do prírody, momentálne teraz je veľmi dôležité si aj kúpiť a brať vitamín D, pretože vitamín D sa tvorí v našom tele, keď je dostatok slnečného žiarenia, teraz ho je veľmi málo, takisto vitamín C, zinok. Naozaj treba robiť všetko preto, aby tá imunita bola čo najlepšia, pretože práve toto ochorenie, pokiaľ tá imunita je dobrá, tak potom prebieha oveľa ľahšie, eventuálne bezpríznakovo. V prírode, pokiaľ dodržujeme rozostupy, teda dodržujeme naozaj tie dvojmetrové rozostupy a máme rúška na sebe, tak je to úplne bezpečné. Dôležité je, aby naozaj sa nedialo vonku to, že tí ľudia sú úplne blízko jeden pri druhom a nemajú pri tom rúška. Takže ja by som chcel aj teraz možno taký upokojiť takú tú hystériu, že keď ľudia sú niekde vonku a aj v mestských častiach niekedy, naozaj, že tých možností byť v prírode nie je veľa, ale pokiaľ ľudia dodržia rozostupy 2 metre a budú mať na sebe rúška, je to úplne v poriadku a v takýmto spôsobom sa vírus nešíri. Vírus sa šíri len vtedy, keď si dáme dole to rúško a ten sociálny kontakt je oveľa užší a samozrejme najefektívnejšie sa ten vírus prenáša, keď sme v uzavretej miestnosti, bez rúšok, rozprávame sa, máme dlhší kontakt, tak vtedy naozaj tá pravdepodobnosť nakazenia je veľmi vysoká. My sa veľmi tešíme ako vláda Slovenskej republiky a aj vôbec celkovo zmene tej nálady v spoločnosti, že tá ochota vzdorovať tejto pandémii práve masívnym testovaním je tu teraz oveľa vyššia, ako bola pred Vianocami a že samosprávy majú enormný záujem testovať svojich obyvateľov a veľmi aktívne sa podieľa na testovaní. V tomto prípade naozaj musíme poďakovať aj pánovi primátorovi Nitry, tomu regiónu za ten zodpovedný prístup a my by sme boli veľmi radi, aby takýto zodpovedný prístup, keď budeme mať dostatok testov, prejavili aj ďalšie ohrozené regióny. Áno, žiaľ, je ich viac a mimochodom aj samotný Trenčín už znova je veľmi vysoko, ale potom aj ďalšie regióny na Slovensku a v prípade, že budú mať samosprávy záujem testovať svojich obyvateľov, tak určite vláda Slovenskej republiky urobí všetko preto, aby to úsilie sa naplnilo a bolo úspešné. Určite by sme chceli, áno, aby v tomto prípade a aj pri tejto takej celospoločenskej objednávke tá aktivita vychádzala, áno, priamo zo samospráv a vláda bude veľmi rada súčinná a pomáhať
pri testovaní samosprávy. Nech sa páči. Aby ste si, pani redaktorka, ale aj ľudia vedeli predstaviť, my sme schopní dnes už testovať denne antigenovými testami na Slovensku na tej dobrovoľnej báze do 100 000 ľudí skoro. Keď si vezmeme, že potrebujeme mať rezervu pre momky, zdravotnícke zariadenia a ďalšie testovania, ktoré musia bežať pomimo týchto, nazvime to, že plošných testovaní, hoci regionálny, ale kde sa ide testovať celoplošne, tak potrebujeme milióny a milióny testov. To, že teraz dojde tých 2,6 milióna a do týždňa by malo dojsť ďalších 2,6 milióna, to nám zabezpečí možnosť rozšíriť to testovanie možno na 10 dní, na 2 týždne. Takže my musíme na rokovaní vlády prijať stratégiu, akým spôsobom, v ktorých regiónoch vôbec to bude možné. Strašne ma mrzí, že keď pred 2 mesiacmi sme tu takto s pánom ministrom zdravotníctva stávali na tlačovkách a presviečali všetkých, že máme pokračovať v tom testovaní, keďže sa ukázalo najmä v tých regiónoch Orava a Bardejov, ako veľmi dobre zafungovalo, tak proste neboli by sme v tejto situácii. Ale na to potrebujeme my milióny a milióny testov. A ako vidíte aj na príklade Nitry, bude potrebné vlastne 3 kola pretestovania v takýchto ťažko napadnutých regiónoch. Ja osobne, keď som sa rozprával s ľuďmi, s bežnými, proste pracujúcimi, s ktorými som bol v kontakte, tak mi, aspoň mne, ja mám takú skúsenosť, veľká väčšina mi povedala, pán Krajniak, pokiaľ cena za to, že budeme môcť aspoň trochu normálne fungovať, bude, že sa raz za týždeň pôjdem dať pretestovať, tak ja to rád urobím, aby som mohol chodiť do práce, aby som mohol chodiť aspoň s rodinou von. Myslím si, že možno pod tlakom vyčerpania sa tých iných možností, ktoré boli ľahšie, vyzerali ľúbivejšie, populárnejšie, ale nefungovali, sa dostaneme do štádia, že ak zabezpečíme dostatok testov, tak naozaj tam, kde to bude potrebné, okamžite spustíme plošné testovanie. To sa dá urobiť iba za spolupráce 3 zložiek. Vlády, samospráv v tom regióne, ktoré to musia chcieť. Viete, že pred 2 mesiacmi mnohé hovorili, my to robiť nebudeme. Nech si to vláda zorganizuje, ako chce. A tretia vec ľudí, že to budú chcieť. Ja si myslím, že v takejto situácii spolupráca týchto 3, povedal by som, ľudí, vlády a samosprávy dokáže zabezpečiť, že to čím skôr prejdeme. Boli tu falošné dilemy od jary, že či máme viac chrániť ekonomiku alebo viac zdravie ľudí. Od jary som hovoril a opakoval, všetky štúdie, ktoré boli aj v minulosti o epidémiách, hovoria, že čím prísnejšie ochránime ľudí a ich zdravie, tým skôr sa ekonomika otvorí a tým oveľa lepší bude ten ekonomický priebeh krízy. Pretože ak sú ľudia chorí, nemôžu chodiť do práce. Ak sú ľudia chorí, nemôžu byť ako učitelia v školách alebo v materských škôlkach a ľudia, aj keď by mohli ísť do práce, tak nemôžu, lebo musia byť s deťmi doma. Myslím si, že už sme, hádam, sa poučili, a poučme sa z toho, že sme vyčerpali všetky tie akože ľahšie, ľúbivejšie, populárnejšie možnosti. Poďme to robiť tak, ako vieme už mesiace a mesiace, že to robiť musíme, ak sa z toho chceme čím skôr dostať. Nefixlujme, robme to naozaj poctivo a robme to v spolupráci. Vláda, samosprávy, ľudia. Áno, určite áno. Slovensko má nakontrahovaných 1 000 000 dávok od spoločnosti Moderna. 12 000 pilotných dávok príde v rámci pilotného očkovania touto látkou. Predpokladám, že krátko potom, ako bolo toto schválenie, Slovensko je pripravené na to, aby mohlo aj túto očkovaciu látku používať. Samozrejme, dokonca čo sa týka jej prepravy a manipulácií, tak ide o jednoduchšie logistické spracovanie tejto vakcíny. Tam je potrebný ten mrazový reťaz zeleno minus 20, takže v každom prípade áno, aj Modernu budeme využívať na Slovensku.
Je úplne zásadné preto, aby to plošné testovanie prebiehalo hladko, aby sa pripojili starostovia. To znamená, že ja už som im to avizoval od Silvestra, aj teraz ešte prebieha okresný krízový štáb, kde presne doľaďujeme a pomáhame starostom. My sme im hovorili za mesto, teraz som im slúbil, že budeme zdieľať svoje know-how. Predtým som sa rozprával s riaditeľom štátnych hmotných rezerv, aby už rátal s tým, s tou variantou, že sa pridajú aj starostovia. Riešili sme teda technicko-materiálne zabezpečenie. S riaditeľom fakulty nemocnice sme sa rozprávali o tom, akým spôsobom byrokraticky zastrešiť tie odberné miesta s regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Taktiež okresný úrad do toho spadá. Takže my sme sa snažili už ich do tohto vtiahnuť, do tejto prípravy. A aj teraz momentálne sedia a doľaďujú posledné veci, ktoré bránia tomu, aby sa mohli čo najviac tých odberných miest v obciach postaviť. Ďakujem pekne za túto otázku. A ja možno začnem tým, čo ste nepovedali, že čo deti. Deti do 10 rokov majú výnimku na pobyt v prírode. Ináč v podstate tú výnimku nemajú, teda mali by byť doma. Čo sa týka tých ostatných otázok, tak... Áno, toto sú výnimky, ktoré sú zadefinované v tom uznesení vlády ešte, ktoré platí od 1.1. A teda na tieto výnimky sa nevzťahuje ani povinnosť testovania, lebo je to zaobstaranie neodkladných potravín, eventuálne liekov, drogeriového tovaru. Takže tieto výnimky, v princípe pre Nitru platí úplne to isté, čo pre celé Slovensko. A s výnimkou ešte raz poviem, cesta do zamestnania pre ostatných ľudí žijúcich na Slovensku, ktorí sú mimo okresu Nitra, nemusí byť podmieňovaná testom, teda patrí do výnimiek, v Nitre do výnimiek už nepatrí, to znamená, kto ide do zamestnania, vzhľadom na to, že tá situácia je veľmi vážna, musí mať prítomný výsledok o teste, teda negatívny test. Takto ja chcem uistiť všetkých občanov Slovenskej republiky, že očkovacie centrá budú už v priebehu januára vedieť zaočkovať oveľa viac občanov, ako budeme mať dodávky vakcín. To úzke hrdlo budú žiaľ pravdepodobne dodávky vakcín. Ja som avizoval, že od firmy BioNTech Pfizer budeme mať niečo nad 200 000 vakcín, ktoré sú teraz zatiaľ zazmluvnené a mali by prísť na územie Slovenska. Dúfajme, že dorazia, tak ako je to dohodnuté s touto firmou. 12 000 príde od Moderny. Všetci si veľmi želáme, aby AstraZeneca a vakcína od AstraZeneca bola čo najskôr validovaná Európskou komisiou, aby sme ju mohli používať tiež. Takže ja chcem ubezpečiť občanov Slovenskej republiky, že čo sa týka očkovacích kapacít, sme dobre pripravení. Už zajtra sa bude očkovať v 51 nemocniciach na Slovensku, kde sa bude očkovať zdravotnícky personál. Viete, počítať z pilotnej fázy projektu, že koľko by nám to trvalo, keby sme pilotne zavádzali očkovanie, to naozaj nie je fér. Ja chcem len povedať, že všetky nemocnice, ktoré prejdú pilotnou fázou a teraz si budú najskôr očkovať vlastný zdravotnícky personál, následne sa z nich stanú vakcinačné centrá. A tak, ako už začal fungovať v podstate objednávkový systém cez COVID pass v tých vakcinačných centrách, ktoré prešli pilotnou fázou očkovania, tak začnú fungovať vakcinačné centra v jednotlivých nemocniciach. A ako som ja spomínal, pokiaľ by sme zaviedli a začali by fungovať naplno vakcinačné centra v každom okrese, tak my sme schopní prvou dávkou preočkovať viac ako 3,5 milióna obyvateľov do 3 mesiacov. Takže z tohto pohľadu naozaj to úzke hrdlo bude dodávka vakcín aj na územie Slovenskej republiky a my musíme aj očkovať takým tempom, aby sa nám nestalo, že nám tie vakcíny zrazu budú chýbať a ľudia budú potrebovať preočkovanie. Viete čo, ja skôr uvažujem, že veľmi by sme chceli priorizovať najmä seniorov v domovoch
zariadeniach sociálnej starostlivosti a naozaj chronicky chorých ľudí, ktorí majú vysoký vek. To je niečo, na čom naozaj by sme chceli, aby už v januári mohli byť tieto skupiny ľudí zaočkované ako prvé. Ešte jedna technická poznámka. Chcel by som ľudí upozorniť vzhľadom na vašu otázku, že kto všetko kam bude potrebovať negatívny test. Aj ľudia, ktorí nie sú z okresu Nitra, ale z nejakého dôvodu pracovne, lebo z iných dôvodov by nemali chodiť, potrebujú ísť do okresu Nitra, budú potrebovať negatívny test. A samozrejme aj v prípade, že z nejakého iného dôvodu môže to byť, že napríklad rodinný príslušník alebo blízky je v karanténe a chcú mu nakúpiť alebo zaniesť jedlo alebo prípadne nejaké veci, takisto každý vlastník, kto pôjde dovnútra okresu, by mal počítať s tým, že má mať negatívny test. My si veľmi vážime prácu všetkých lekárov a zdravotníkov, ktorí v tejto situácii bojujú s pandémiou. Treba si uvedomiť, že všetci z nich sú vystavovaní riziku, že sa s takýmito pacientami stretnú, či vo svojich ambulanciách, alebo kdekoľvek inde. Momentálne tá pomoc bola nastavená naozaj pre tých ľudí, ktorí pracujú v tých najexponovanejších a najzložitejších podmienkach, a to v covidových zónach našich nemocníc. Chceme tým príplatkom aj motivovať ďalších zdravotníkov, aby pomohli tým nemocniciam v týchto zónach. Viete, uvedomujeme si, že momentálne ministerstvo zdravotníctva požiadalo, aby boli reprofilizované niektoré nemocnice na 20-30% a riaditelia bezradní nám hlásia, že skratka nemajú dostatok zdravotníkov, aby mohli prijať viac pacientov s týmto ochorením do svojich nemocníc. A viete, mne to príde niekedy zvláštne, že nemocnica Galanta, ktorá má 431 lôžok, 300 kyslíkových lôžok, je schopná prijať 50 pacientov s touto diagnózou. Toto bol ten účel tohto príplatku bol práve ten, aby sme aj trošku možno pomohli tým riaditeľom a manažmentom nemocníc, aby dokázali namotivovať zdravotníkov, ktorých tu máme stále ešte, aby pomáhali práve v týchto naozaj kritických zónach, ktoré potrebujeme zasaturovať zdravotníckym personálom, aby sme zachraňovali zdravie a ľudské životy. No, doporučujem ľuďom, aby si pozreli, aké vyjadrenie mal pán Pellegrini v čase, keď sme mali na Slovensku asi 10 nakazených, alebo keď sme tu mali 100 nakazených, tak vtedy považoval za oprávnené, aby sme uzavreli ekonomiku a aby platil núdzový stav na Slovensku. Vtedy to bolo logické. A ja som to tiež považoval za logické. A teraz, keď nám čísla stúpajú, tak pán Pellegrini hovorí o tom, že treba zrušiť núdzový stav, že treba pomaly otvárať prevádzky, to hovoril celú jeseň. Kam by sme sa dostali takýmto prístupom? Však by sme takéto Nitry mali v každom okrese na Slovensku. Čiže považujem to za nezodpovedné, považujem to za život ohrozujúce, takéto vyjadrenia. Pretože keď sme povedali, že sme v tom spolu, či chceme alebo nechceme, COVID si nevyberá, že opozícia, koalícia, prívrženec vlády alebo niekoho iného, ani prívrženec konšpiračných teórií takých alebo onakých, to je jedno, COVID si nevyberá. A buď v tom budeme držať spolu všetci a budeme dodržiavať to, na čom sa dohodneme a to, čo aj starostovia, aj vláda, aj primátori, aj ľudia budú vidieť, že dáva nejaký zmysel. A my sme to už videli na Orave a Bardejove, že to malo veľký, obrovský zmysel a že to pomohlo. Alebo sa z toho nedostaneme. A kto bude vyzývať na to, že aby sme zvoľňovali nejaké opatrenia, alebo dokonca dávať trestné oznámenia za to, že chránime životy ľudí na Slovensku, tak to si musia vyhodnotiť ľudia sami. Pán Holý vám na to rád odpovie aj sám, keď ho budete kontaktovať, ale viem vám povedať jednu podstatnú vec, že pán Holý preukázal, že dodržiava všetky platné epidemiologické opatrenia. Pán Holý
nebol pôvodcom toho, čo mnohí špekulovali, že sa nakazilo niekoľko členov vlády. Pán Holý nemá ani chorú rodinu, ani žiadnych blízkych, dokonca ani jediného spolupracovníka, s ktorým bol dennodenne alebo spolupracovníkov z tých, s ktorým bol dennodenne v kontakte. Takže pán Holý nebol ten, ktorý by sem tú nákazu zavliekol. Štandardné. Vychádzame z prvého celoplošného testovania, to znamená, že tak budeme ohodnocovať aj dobrovoľníkov, koordinátorov a taktiež aj zdravotníkov. Doľaďujeme ešte posledné čísla, s premiérom by sme sa mali dohodnúť definitívne a s ministrom vnútra na tom, že aké to budú sumy, ale približne to budú rovnaké peniaze ako predtým. Za mňa naozaj tých ľudí treba aj ohodnotiť a dať im ten benefit za to, že majú takúto rizikovú prácu, takže za mňa to bude veľmi podobným spôsobom, ako to bolo počas prvého celoplošného testovania. Tu by som možno povedal ešte jednu vec, že je tu obrovská pomoc armády, bez ktorej by sa to nedalo. Taktiež premiér vyslal svojho asistenta priamo do Nitry, aby mali starostovia priamu linku na premiéra, keby vznikli nejaké problémy, ktoré treba akútne riešiť. To znamená, že tým starostom sa snažíme maximálne vyzústretí, maximálne im pomôcť, lebo objektívne treba povedať, že majú na to 2 dni pracovné, aby to dokázali dať dokopy. Jedna vec je, že to tu máme všetko, druhá vec je, že to musíme zmanéžovať a zorganizovať, ale my máme v okrese naozaj veľmi šikovných starostov, veľmi šikovné starostky. Pevne verím, že to stihneme a tých odberných miest bude dostatočný počet. Ďakujem. Ďakujem. Ak nie sú ďalšie otázky, ja by som na záver chcel povedať len na povzbudenie ľudí na Slovensku to, že asi ste si každý všimli, že my Slováci sme ako národ trošku taký frflavý. To znamená, pofrflavujeme si radi na všetko, čo je okolo nás. Ale máme jednu vlastnosť a vždy v histórii sme ju mali. Že keď bola nejaká ťažká situácia, bez ohľadu na to, aké sme mali názory predtým, sme sa dokázali zomknúť a spolupracovať. Teraz je tá situácia, keď to môžeme ukázať. A ja verím, že to aj ukážeme a že sa nám podarí čím skôr cez túto ťažkú situáciu prejsť. Myslím si, že sme to už viackrát ukázali, že ako národ, ako štát, ako ľudia, na to máme dostatočnú kultúru, vytrvalosť a odhodlanie. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia.